Dobrý deň. Dnes sa ideme pozrieť na atmosféru v prváckych triedach, ideme skontrolovať primánov a uvidíme, ako vznikajú vzťahy medzi novými študentami. Dobrý deň. Ideme sa pozrieť do prvej B, ako to u nich funguje, nie je tam profesorka. Zachytíme nefalšovanú atmosféru. Ahoj, jak sa voláš? Marek Raboš. A ako sa ti tu dneska páči? Fajn je to tu. Hej, a baby sú tu pekné? No. Vidíte? Takto sa študuje na gymnáziu. Ahoj, jak sa voláš? Tomáš. On je Tomáš. Z akej si školy? Z 5. základnej školy. Z 5. základnej školy. Ako sa ti tu dneska páči? Perfektne, hrám. A ako sa ti darí v kartách? Výborne, vyhrávam. A čo sa týka kariet, tak to chce sa tomu venovať aj na vysokej škole, alebo si sem prišiel za iným zámerom? Viem hrať poker na vysokej škole. A preto si myslím, že gymnázium je správna voľba. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja. Máme tu Andreja z Primy, takže prvá otázka na teba, aké sú tvoje prvé dojmy z tejto školy? No tak, je to také všelijaké. Najprv som sa trocha bál sem, ale už je to lepšie. No, však ten strach opadáva postupne. Čo si myslíš o adaptačnom kurze? No tak pomáha nám sa to tak spriateliť a spoznať. Jasné. A už si tu našiel nejakých tých kamarátov? No, hej, Adam. Tak prajem ti hlavne veľa úspechov a nech sa ti darí na tejto škole. Máme tu Tomáša z prvej C. Prvá otázka na teba, aké sú tvoje prvé dojmy z tejto školy? Tak podľa mňa je to super. Bolo tam to strašne veľa ľudí a učitelia sú príjemní a všetci. Aj tak. Ďalej, čo si myslíš o tom adaptačnom kurze, ktorý teraz absolvujete? No, je to dobrá vec, pretože sa zoznamujeme a obudujeme vzťahy. Jasné. A už si tu našiel nejakých tých kamarátov? Jasné, už som tu veľa ľudí poznal a aj už mám nových kamarátov, takže všetko OK. Tak ja ti hlavne prajem veľa úspechov a nech sa ti tu čo najlepšie darí, veľa šťastia. Pre TV Rozhľad, Jakub Zaokolec.